jak dieťa v dobe kamennej, hej, ale pred 2 dňami bol deň princeziet a keď vám váš frajer nič nedal, tak ako... Ale ja som dostala, pozrite, Happy Plans. Ideme si stavať Lego. Ja milujem Lego, ale strácam strašnú trpezlivosť ho postaviť, takže poďte si so mnou postaviť Happy Plans. Dobre, počúvajte, tu mám strčiť prst, neviem ktorý, asi ten. Dobre, nestrčím ho. Á, ja som to otvorila. Bomba, guys. Som znela jak sova. Pozrite sa na tie ksichtíky. Čo si? To je úplne úžasné, milujem. Toto som vraj ja, lebo ja som strašný pápkoš. No tak to má poskladaj, pozrite na neho. To je že kvetináč, ideme postaviť rastlinku. Finále. Pozrite, akí sú zlatí. Úplne sú rozkošní. Normálne majú že korene. A môžete si meniť, akože tie, one. To je jedno. Posunieme to bokom. A ešte, tu máme že creepera. Pozrite na neho, jemu sa hýbe hlava. Aj nohy sa mu hýbu. A to nie je všetko, lebo vy mu otvoríte hlavu a to je že prasa a TNT. How cool is that? Me and my gang pull up.